Offside. Nevypneš už subchat, nech tu nie je také prázdno? Dajte vedieť, čo si o tom myslíte, členovia. To bola úplná blbosť. Čo sa práve stalo s jeho obrancom? WTF? 1v2 Elite. Počkaj, nepremenoval si klub len kvôli tomu, že mu chýba jedna výhra, nie? Na Elitu. To si nemôžeš klub len tak premenovať ľahko, nie? WTF?